Počas mojej prvej cesty do Nikaraguy fungovali vo svete rôzne protipandemické opatrenia, pretože marketing na určité ochorenie bol v plnom prúde. Preto sa aj na túto tému vyjadrujem vo svojej knihe. V stručnosti poviem toľko, že v podstate mňa sa to veľmi netýkalo. Nie z arogancie, ani preto, že by som toto ochorenie podceňovala. Zmierila som sa s faktom, že niečo také tu je, ale celé to išlo mimo mňa, pretože som si povedala, že nevidím dôvod, prečo by som z toho mala byť až taká vydesená, ako mi to podsúvali médiá, a bola to pre mňa iba určitá forma chrípky. Jednoducho som odmietla nechať sa krmiť týmto strachom. K tomu mi dopomohlo to, že som prestala sledovať spravodajstvo a tak som nemala prehľad o tom, aké opatrenia práve platia, ani nič ohľadom tejto choroby. Tak som ostávala v kľude, pretože som si svoju myseľ nezahlcovala informáciami, ktoré by mi spôsobovali strachy. A to sa prenieslo aj do mojej reality. Nikto ma nekontroloval, ani odo mňa nič nevyžadoval.